2012 do 24.2.2014. Áno. Číslo rozhodnutia RS 012 14.08. Číslo rozhodnutia, neviem, či je to presne to, ale malo by to byť toto, odvolanie proti tomu rozhodnutiu. Nie, to nie je to rozhodnutie. No, nevadí. Rimavská sobota. A Rimavská sobota. RS 012 14.08. Ale veď pod Poltár patrím, takže vás určite to musí byť Nie, to aktuálne. bolo v evidenciách, to bol originál, lustrovaní ste boli cez túto evidenciu. Rozumiem. Viete čo, no mne prišli rozhodnutia z Poltára, tak neviem o čo akože ide zase. Takže, akože to je už chyba softvéru, áno. Mám zákaz činnosti na 2 roky proti zákone o delení. Podľa môjho názoru. To ja neviem. Áno. Ja aký je postup ďalší? Áno. Evidencia vyhodila mi toto, číslo rozhodnutia, odkedy dokedy máte zákaz činnosti. Áno. Bolo mi tam hovorené, že ste mali ste nejakú pokutu. 650 eur a na 2 roky zákaz vodický, áno. No, dobre, nakoľko ste sa dopustili trestného činu marenia výkonu úradného rozhodnutia, bude na mieste spracovaná správa o výsledku vyjasňovania priestupku, áno, u ktorej budete mať právo sa vyjadriť. Áno, jasné. Spracujú na mieste. Áno. A v tom prípade vás v zmysle paragraf 85 odsek 2 obmedzujem na osobnej slobode, kde budete predvedení na obvodné oddelenie. Kam? Do Rimavskej soboty. Áno, rozumiem. Nesúhlasím, lebo odvolávam sa na Ústavu Slovenskej republiky, čo je vyššia právna sila a v prípade, že to nebudete rešpektovať, tak zajtra na vás podávam trestné oznámenie. Poviem vám z akého dôvodu. Idem podľa článku 32 Ústavy Slovenskej republiky. Ste sa učili, ústava je nadradená všetkým ostatným zákonom. To, čo mi tu citujete, je trestný zákon, zákon číslo 300 z 2005. Ja sa odvolávam na Ústavu Slovenskej republiky a mám na to dôkazy, 5 km odo mňa vám ukážem všetky dokumenty, že naplňam všetky znaky článku 32. A ja odmietam ísť s vami, lebo ja chcem ísť za svojou rodinou, ktorá je 5 km odo mňa. A kľudne zavolajte vašim šéfom, že sa odvolávam na Ústavu Slovenskej republiky a stúpam adrenalín, to sa ospravedlňujem, ale ja som 5 km od domu a moje deti ma čakajú a ja s vami dobrovoľne nikam nepôjdem. Zavolajte svojim ľuďom. Ukľúňte sa. Vyhovárky na zákon. Kontakt. Komunikujte so mnou normálne. Dobre, vyhovárate sa na zákon. Ja sa vyhováram na Ústavu Slovenskej republiky. Opakovane vás vyzývam. Áno. Opakovane vás vyzývam. Dobre, počul som. Nekričte na mňa. Prepáčte, vám to už prirodzene mi stúpa adrenalín, lebo chcem ísť domov. Pane, chápeme sa? Nechápete, vy máte rodinu. Nekričte na mňa. Mene zákona za opakovane, tretíkrát vás vyzývam. Máte rodinu. Nekričte na mňa. Máte rodinu? Ja sa vás pýtam. Tiež mám právo nejakú otázku. Opakujem vám. Máte rodinu? Ja sa vás pýtam. Trestného činu. Vy sa dopúšťate teraz trestného činu obmedzenia osobnej slobody. Spáchate trestný čin.